S diagnózou autizmus prudko stúpa. Medzi rokmi 2002 až 2006 vzrástol ich počet o 57%. Napriek tomu, že do výskumu príčin vzniku tohto postihnutia sú investované milióny eur, stále nevieme, čo vlastne autizmus spôsobuje. Počet autistov z roka na rok stúpa, až tak, že už sa hovorí o epidémii autizmu. Tých detí, ktoré prichádzajú na diagnostiku a potvrdí sa im diagnóza, je naozaj čím ďalej tým viac. Pred rokom 1990 malo autizmus jedno dieťa z 2000. V roku 2000 to už bolo jedno zo 150 detí. A dnes je ich ešte viac. Dokonca každé z té dieťa, čo vlastne znamená, že už je to 1% z populácie. Dodnes však nie je známe, čo vlastne túto poruchu spôsobuje. Pravdepodobne rôzne scie zvedú k tomu, že dochádza vlastne k odlišnému vývinu mozgu pred narodením, ktorý potom inak spracováva podnety. Existujú však čiastočné porovnávania, ktoré mapujú vyšší výskyt autizmu. Väčší počet autistov sa rodí vtedy, keď tí súrodenci sú narodení krátko po sebe. Takisto, keď je vyšší vek matky. Jediné, čo je zatiaľ isté, je to, že chlapcov s autizmom sa rodí 4-krát viac ako dievčat. Veľmi dôležitá je správna diagnostika. Prvé také jednoznačné, možno nepríjemné pocity, podozrenia, ktoré rodičia majú, sú okolo 18 mesiacov a diagnostika je jednoznačná a tie prejavy sú naozaj veľmi čitateľné v období 36 mesiacov. Aj dnes 6-ročný Miško mal 3 roky, keď mu stanovili túto diagnózu. Začalo sa to prejavovať tým, že si nevšímal okolie, nekomunikoval. Mysleli sme si, že hluchonemý. Pri autizme je nevyhnutné začať s dieťaťom pracovať čo najskôr a veľmi intenzívne. To znamená jeden odborník na jedno autistické dieťa. Návonok to vyzerá tak, že je to ohromný luxus, ale reálne, ak si to premietneme do tých financií v dospelosti, ktoré keď neinvestujeme v tom detskom veku, tak tie náklady sú nesporne oveľa väčšie potom. Veronika Tautová, televízia Joj.